Ahojte, v dnešnom diele Finbot podcastu sa budeme rozprávať o investovaní na páku, teda o tom, ako efektívne využiť dlh a premeniť ho na nejaké aktíva. Janči, prečo vôbec uvažovať o takomto type dlhu? V podstate, pokiaľ teda, ako si to vlastne povedal už v tom úvode, a ak si požičiavaš peniaze nie na spotrebu, čiže dneska sa nebudeme rozprávať o tom, že ideme si kúpiť nejaké auto alebo si zaplatiť dovolenku, ale pokiaľ využívaš dlh na financovanie či už vlastného bývania alebo nejaké investičné nehnuteľnosti, prípadne na investíciu do cenných papierov, do akcií, do ETF a podobne, tak za určitých predpokladov, pokiaľ sa držíš nejakých rozumných odporúčaní, nejakých rozumných medzí, tak to môže výrazne urýchliť tú nejakú tvoju cestu k budovaniu majetku, či už je to nejaký vyšší dôchodok alebo akékoľvek iné finančné ciele. Dobre, čo je teda tá finančná páka? Finančnú páku si môžeme predstaviť ako prácu s dlhom. Najjednoduchší príklad, ktorý si myslím každý tak nejak zo svojho života má s ním skúsenosť, alebo teda každý, kto býva v nehnuteľnosti, ktorú vlastní s pomocou hypotéky. A v praxi to znamená, že máš nejakú časť vlastných zdrojov pri kúpe nehnuteľnosti, typicky 10 až 20%, a zvyšných 80 až 90% si požičiavaš od banky vo forme hypotéky. Tá finančná páka tým pádom potom znamená, že keď sa zmení hodnota tej tvojej kupovanej nehnuteľnosti, tak tie zisky, ale aj straty, akože finančná páka vždy vlastne rúbe obidvoma smermi, že nie je to len jednostranné, a výrazne zvyšuje alebo znižuje tvoj výnos. A taký jednoduchý príklad, predstav si, že kupuješ, dajme tomu dvojizbový byt v Bratislave za 200 000 eur, podarí sa ti v banke získať 90% financovanie, a tým pádom dávaš 20 000 vlastných zdrojov a 180 000 ti požiča banka za nejakých povedzme 4-5% ako hypotéku. Pokiaľ cena nehnuteľnosti tejto 200 000 stupne o 10%, dajme tomu za 2 roky, tak cena nehnuteľnosti bude 220 000, a tým, že ty si do toho vložila len svojich 20 000 eur, tak vlastne máš 100% výnos na ten svoj vlastný investovaný kapitál. Samozrejme to funguje aj druhým smerom, pokiaľ by si tú nehnuteľnosť kúpila za 200 000 v lete 2022, dneska máme cirka 10% pokles nehnuteľnosti, tak prakticky ten pokles na trhu nehnuteľnosti by ako keby vymazal ten tvoj vklad, tie tvoje vlastné peniaze. Mhm. Dobre, čiže práca s pákou nám umožňuje pracovať so zdrojmi, ktoré v súčasnosti nemáme, ale umožňuje nám efektívnejšie. Si aktívum, ktoré je drahšie. Nikto si nebude asi kupovať skoro nikto si nekupuje nehnuteľnosť za hotovosť. Čiže umožňuje ti to efektívnejšie, rýchlejšie budovať majetok. Kým by sme si našetrili z takých tých priemerných platov na kúpu nehnuteľnosti bez hypotéky, tak by to trvalo asi niekoľko dekád a nedávalo by to finančný zmysel. Ale pri investovaní jednoducho ovládaš väčší objem aktív, či už nejakých akcií, nehnuteľnosti alebo iných cenných papierov, ako máš vlastné zdroje. Mne popri tomto vlastne napadajú ešte nejaké ďalšie benefity alebo aj negatíva práce s finančnou pákou. Jedno, čo sa mne páči, čo je zároveň aj pozitívum, aj negatívum, je to, že keď máš vlastne nejaký dlh, tak vieš, že si nútený ho splácať a ľudia to majú nastavené v hlave, že musia, berú to ako samozrejmosť, odídu mi tie peniaze, je to tak. Ale v prípade, kebyže mám tieto isté peniaze vlastne iba odložiť na nejaké sporenie, investovanie, tak veľmi... Vždy nájdeš nejaký dôvod, že tento mesiac neinvestujem, lebo si chcem kúpiť dovolenku, nové topánky alebo niekam ísť. Áno, na to bol taký pekný slogan, a neviem už, kto ho používal, veď splácať je jednoduchšie ako šetriť. Nejaká splátková spoločnosť, nejaké takéto možno kartové alebo vysoko úročené pôžičky. Ale fakticky toto isté môžeme vnímať pozitívne aj negatívne, že je ťažké nájsť v rozpočte 100, 200 alebo 300 eur na pravidelné investovanie, a môžeš si to naklikať do nejakej kalkulačky, tabulky a vidíš, že keď budeš mať tú disciplínu 30 rokov, tak tých 200 eur sa ti zhodnotí na veľmi pekný majetok a budeš mať krásny dôchodok. Ale je ťažké to vydržať. Že málo kto má tú disciplínu, keď samozrejme v živote sa nájdú aj nejaké udalosti, kedy proste tie peniaze potrebuješ inde, možno sa chceš presťahovať, niekto si chce kúpiť nové auto, niečo sa pokazí. Ale keď už máš ten dlh, tak vidíme, že aj dneska na Slovensku, keď možno sú nejaké finančné problémy spôsobené vysokou infláciou a vstúpa počet nejakých nesplácaných menších výdavkov, nejakých faktúr, telekom, výdavkov a podobne, tak hypotéky a dlhy ľudia stále platia. Lebo to proste nevnímaš, že môžem si vybrať, či to zaplatím alebo nie, ale rovnaká splátka 200 eur nejakého dlhu je ako keby nerozmýšľaš nad tým, že na to jednoducho nemám peniaze. Proste to zaplatím a zo zvyšku vyžijem. Tak by sme mali v ideálnom svete keby sme boli roboti alebo taký ten homo economicus, proste dokonale racionálne sa správajúci človek,
tak mali by sme si vyčleniť z toho rozpočtu tých 10-15% a investovať, ale ten dlh to spraví za teba, že ťa prinúti. Proste keď nebudeš splácať, vieš, že je problém, vieš, že ti príde upomienka a neberieš to na takú ľahkú váhu a tým pádom to podporuje tú disciplínu, čiže môže to fungovať aj v dobrom. Naopak, ale zase keď je nejaká extrémna situácia, nejaká strata príjmu, dlhodobá PNK, tak tá páka je tam práve taká samozrejme rizikovejšia. Je tam samozrejme väčšie riziko výpadku príjmu, lebo tú splátku musíš poslať každý mesiac, či už tá kúpená nehnuteľnosť alebo nejaké portfólio cenných papierov zarába alebo klesá. Takže áno, toto je riziko, treba mať určite stabilnú prácu, dobré zamestnanie, vybudovanú finančnú rezervu, netreba ísť úplne na hranu, že netreba za každú cenu sa snažiť maximalizovať bohatstvo, pokiaľ cena za to bude, že raz za 50 rokov sa prihodí udalosť, ktorá jednoducho ti skríži tie plány a prinúti ťa nejako odpredávať či už tie nehnuteľnosti alebo akcie akože v zlom momente. Takže toto je určite pomerne veľké riziko. Na druhej strane, pokiaľ tie požičané peniaze neminieš, čiže nejdu na spotrebu, ale zainvestuješ ich na trhoch a povedzme o 5 alebo 10 rokov sa ti zmenia plány, ten majetok tam stále je. Pravdepodobne je vyšší, možno o polovicu, možno dvojnásobne a vieš z neho si ubrať nejakú časť na splácanie počas pol roka, nejak to vykryť, prípadne vieš odpredať tretinu alebo polovicu vyplatiť ten dlh celkovo. Takže jednoducho, keď tie peniaze nie sú minuté, tak zostávajú a vieš ich potom využiť aj v prípade takýchto udalostí. No tam je potom sa tiež to trhové riziko. Nie. Trhové riziko je tam znásobené. Lebo ono, akože dneska väčšina domácností neinvestuje tak, ako by mala, akože z pohľadu nejakej optimálnej alokácie. Videli sme to aj v druhom pilieri. A keď väčšina sporiteľ bola presunutá do dlhopisových fondov, tak tam sedeli až do doby, kedy vláda ich znovu teraz v rámci nejakej predvoľnej investičnej stratégie nepresúva do indexových fondov, keďže dlhodobo sporiť si na dôchodok mimo akciových trhov akože nedáva nejaký veľký zmysel. Čiže mnohí ľudia sa nezaujímajú o financie a ja si také akože, nie že naivné, ale nepredpokladám, že väčšina ľudí proste má tak dobre nastavené financie, že dlhodobé ciele majú vlastne pokryté investovaním do akcií, majú rezervy, majú pokryté krátkodobé ciele a pracovali by s tou pákou. A teraz takýchto možno ľudí, ktorí nie sú zvyknutí na ten investičný proces, na to, že trhy dokážu kolísať o 20, 30, ale aj 50%, keď do toho zapojíš páku, tak samozrejme tie výkyvy sú znásobené. To platí pre nehnuteľnosti, ale to platí aj pre akciové portfólio. Čiže pokiaľ niekto nedokáže zvládnuť, pozrieť sa na výpis zo svojho investičného účtu a vidieť tam pokles 30 až 50% a pokračovať ďalej, tak pri zapojení páky tie výkyvy môžu byť kľudne 60-70%. To neznamená, že by to dlhodobo nedávalo zmysel. Akademická literatúra v tomto má jasno a v zásade sú aj také akože myšlienkové prúdy, kde odborníci odporúčajú mladým ľuďom zadlžiť sa na investovanie alebo využívať a pracovať v nižšom, mladšom veku s nejakou finančnou pákou, čiže využívať nejaké finančné deriváty, nejaké opcie alebo prípadne nejaké pákové ETF-ka, lebo keď jednoducho investuješ v mladom veku viacej, tak viacej peňazí je dlhšiu dobu vystavených zloženému úročeniu a ten koncový finálny majetok je väčší. Aj za cenu toho, že to portfólio bude mať výkyvy možno o 60 až 80%. Ale znovu, keď takémuto riziku vystavíš niekoho, kto na to nie je zvyknutý a neverí tomu, že sa to zotaví a nie je presvedčený o tej investičnej stratégii, tak to môže napáchať oveľa viac škody ako užitku. Že nie je to všetko len o tom modelovaní nejakej tabulky v Exceli alebo nejakom peknom grafe, ale vždy treba pri tých osobných financiách a investovaní zvážiť to, ako sa pozeráme na riziko a aké máme možno nejaké iné finančné rizika v živote. Poďme sa pozrieť teda, ako by to vyzeralo pri dlhodobom pasívnom investovaní, že čo nám ten dlh vlastne dokáže ako pomôcť. Keby som si predstavila takúto klasickú situáciu, že napríklad odkladala by som mesačne 200 eur, povedzme po dobu 30 rokov a zainvestovala by som to 100% do nejakého akciového ETF-ka, tak vlastne tam podľa nejakej kalkulačky by nám vychádzalo, že by som mohla očakávať okolo 280 000 eur. Pri 8% približne a ročnom čistom výnose. Po poplatkoch dane neplatíš na Slovensku z takéto investície. Čiže áno, 280 000. Dobre, a teraz skús mi povedať, ako by to mohlo vyzerať v prípade, že by sme do toho zapojili páku. Pri tej páke by si vlastne otočila to, že to, čo teraz investuješ, tých 200 eur, ktoré si odkladáš z výplaty, povedzme, že je to plánované na 30 rokov, ja mám dneska 35 rokov a dajme tomu, že som si doteraz nešetril, neinvestoval a rozmýšľam, ako sa zabezpečí na dôchodok, tak jedna z tých ciest bude, že budem investovať tých 200 eur mesačne, 30 rokov, bude to 280 000. A druhá je, že
dajme tomu, že v aktuálnom veku v 35-ke mám nejakú nehnuteľnosť, alebo viem si jednoducho požičať voči či už splatenej nehnuteľnosti, refinancovať ju, navýšiť ten úver, prípadne možno vďaka dedičstvu, keď niekto získa nehnuteľnosť, vie si požičať nejakú sumu peňazí. A ten príklad sme vypočítali tak, aby tá mesačná splátka takéto hypotéky, takéhoto dlhu bola tiež na úrovni 200 eur. Čiže konkrétne pri 4,5% ročnej sadzbe, čo dneska na jeseň 2023 je taký povedzme priemer alebo taká štandardná sadzba, ktorú vieš získať na bezúčelovú tzv. Americkú hypotéku. Pri mesačnej splátke 203 eur si vieš požičať 40 000 eur, tiež splácených 30 rokov. Mm-hmm. A čo by si vlastne spravila je, že investuješ tých 40 000 jednorazovo, už neposielaš do toho investičného portfólia tých 200 eur mesačne, ale 200 eur splácaš, lebo máš požičaných 40 000 od banky. A tým pádom po tých 30 rokoch by sa ti zhodnotila tá jednorazová investícia, už by si tam 30 rokov neposlala ani euro, čo akože nedáva zmysel, ale povedzme, že pre jednoducho z príkladu, by sa zhodnotila na približne 400 000 eur. Mm-hmm. On sa to zdá neuveriteľné, ale to zložené úročenie tak pekne funguje, že keď počítaš na 3 dekády, na 30 rokov, 8%, tak to znamená približne 10 násobok počiatočného vkladu. Čiže od nejakej 35 do 65 tých 40 000 eur by sa zhodnotilo 10 násobne. Čiže o polovicu viacej, ako v tom prvom scenári, keď posielaš 200 eur. Je to jednoducho spôsobené tým, že v tých prvých 5-10 rokoch tam máš relatívne malú sumu peňazí. Lebo v prvom roku investovania tam navkladáš za rok 2400 eur a aj keď to portfólio zarobí 8%, tak to nie je tak veľa. Čiže to zložené úročenie sa tak odlepí od tej zeme, ten graf začína stúpať až vlastne ku koncu toho horizontu. A to jednorazovou veľkou investíciou, tými 40 000 ako keby predbehneš a viac peniazí sa zhodnotuje dlhšiu dobu. A ešte by som dodal, že toto je vlastne počítané na sadzbu 4,5%. S tým, že keď budú, alebo ak, kedy uvidíme, budú klesať úrokové sadzby, tak samozrejme aj tá splátka by ti potom klesla nižšie. Čiže možno by klesla na 180, 170 alebo 150 eur, kdežto pri tých 200 eurách stále počítame, že kontinuálne budeš investovať túto čiastku. Čiže ešte tam máš aj takého možno žolíka, že keď to vychádza relatívne dobre aj pri dnešných 4,5% sadzbách, tak o 3-5 rokov alebo o 2 roky uvidíme, ako budú sadzby klesať, tak by to bolo ešte jednoduchšie. Ty už si načrtol, že je to výhodné pre človeka, ktorý možno nevedel dostatočne včas o investovaní a začal investovať neskoro, ale teda pozrieme ešte, aké sú nejaké ďalšie parametre, že pre koho je takýto typ investovania vhodný a pre koho naopak vhodný nie je. Asi sme sa o tom trošku aj bavili, že určite nie je vhodný pre ľudí, ktorí nemajú dobré skúsenosti s investovaním, nechápu úplne ten proces a nie sú nejako uzrozumení s tým, že naozaj to bude výrazne kolísať, je to záväzok na dlhú dobu a treba dodržať tú disciplínu ešte viacej ako pri tom dobrovoľnom investovaní, že proste nespanikariť a nepredať tú investíciu, keď bude v 30-40% poklese. A je tu určite aj riziko zmeny úrokových sadzieb. Akože to riziko sa už zrealizovalo, že dneska tie úrokové sadzby už sú podstatne vyššie. Keď sme si takéto prepočty robili pred 2 rokmi a hypotéky boli za percento alebo za 0,5%, tak to vychádzalo matematicky ešte násobne lepšie ako teraz, ale stále to dáva zmysel. Ale jednoducho neodporúčal by som takéto niečo ani nad tým uvažovať ľuďom, ktorí sa proste boja investovania. Radšej nech si uložia rozumné portfólio, môže byť zmiešané, kľudne 60/40 akcie k dlhopisom, dlhodobo môžu zarábať povedzme 6-7%, dajme tomu, alebo nech sa presunú k tej dynamickej stratégii až po tých 100/0, ale nemusia zapájať ten dlh. Prípadne na to nemajú príjem, bonitu alebo nejaké aktívum, voči ktorému by čerpali tú bezúčelovú americkú hypotéku. Lebo je tam potrebné, aby tá banka mala nejaké ručenie, čiže je potrebná pre tento typ dlhu, bezúčelovú americkú hypotéku, je potrebné mať nehnuteľnosť, takže to je taká podmienka. Ja by som ešte povedala, že je veľmi dôležité mať aj dobrú finančnú rezervu. Určite. Skôr ako sa do takéhoto rozhodnutia pustím a ako si je ty častočne povedal, tak nejaký stabilný príjem bez nejakých veľkých výkyvov. A ja by som zohľadnila ešte taký ten psychologický faktor, to, že či naozaj by človek s takouto investíciou pokojne spával alebo nie. Áno, akože mnoho ľudí nespáva pokojne už keď má štandardne zainvestované peniaze a 10 krát denne otvárajú tú svoju aplikáciu v mobile a sledujú, že dneska som prerobil 200 eur, zajtra zarobím 100, potom 300 a toto je niečo, s čím nechceš žiť každý deň 30 rokov. Sledovať výkyvy veľkého majetku.
keď sa bavíme o tej jednorazovej investícii 40 000 eur, jednak budeš rozmýšľať nad tým, že prečo splácam nejakú požičku banke, keď moja investícia je v mínuse. To kľudne môže trvať rok, 2, 3. Takže takéto poklesy na trhoch sú relatívne bežné. A ťažko sa potom pozerať na to, že ti kolíše zrazu nie 200, 300, 500 eurová investícia, lebo keď začneš tými 200 eurami mesačne a budeš sa držať toho scenáru číslo 1, tak v tých prvých rokoch, keď si na to zvykáš, keď sa učíš, tam nemáš veľkú hodnotu peňazí a v tom 10., 15., 20. roku, keď to je portfólio veľké, tak máš benefit 10-15 rokov skúsenosti a už lepšie prežívaš tie poklesy. Kdežto keď sa to snažíš predbehnúť, a ako si aj povedala, dobehnúť tie zameškané roky, keď som predtým neinvestoval a teraz chcem to nejako urýchliť, toto je taká určitá forma skratky, tak od prvého momentu, keď v roku nejakom klesne investícia o 20%, tak klesla zo 40 000 na 32 a to už môže byť dosť ťažké. Že 8 000 eur som akoby dočasne prerobil, stratil, aj keď to je iba dočasné, ale zároveň musím platiť stále mesačne banke. Dobre, spomenuli sme, že to môže mať zmysel pri dlhodobom pasívnom investovaní. Ako vidíš nejaké iné investičné nástroje v tomto smere? Ten dlh sa dá využiť akože viacerými spôsobmi, že doteraz sme sa bavili o nejakom vlastnom bývaní, hypotéke, to samozrejme platí aj pre investičné nehnuteľnosti. Ale také základné kritérium, ktoré musí byť splnené, je, že to aktívum, ktoré kupuješ, musí mať vyšší dlhodobý výnos, ako je miera financovania. Lebo nepožičiaš si za 8% nejakú pôžičku, či už od obchodníka s cennými papiermi, teda brokera, alebo nejaký iný takýto drahý dlh na to, aby si investovala do cenných papierov, do akcií, ktoré majú dlhodobý výnos 8%. Čiže pri tej hypotéke okolo 4,5% to stále samozrejme vychádza, keďže dlhodobý výnos nejakého dynamického akciového portfólia na dlhšom horizonte, dobre diverzifikovaného, je niekde povedzme 8 až 9%. Čiže vždy treba zohľadniť tú rokovú sadzbu. A tých spôsobov je potom viacej. Čiže hypotéku sme si pokryli, taký štandardný nástroj pre investorov, ktorí si samostatne spravujú peniaze, majú nejakého obchodníka s cennými papiermi, brokera, je požička priamo od brokera, čiže tzv. Margin, kedy ťa financuje priamo tá spoločnosť, ako keby kde investuješ. Zjednodušene to funguje tak, že predstav si, že máš portfólio vo veľkosti, dajme tomu 50 000 eur, tak obchodník je častokrát ochotný požičať ti cirka 1:1, vlastne dvojnásobok tvojej pôvodnej investície. Problém dneska je ale trošku ten, že tak ako rástli úrokové sadzby, tak samozrejme rástli aj úrokové sadzby na takomto type dlhu. A už ten margin nevieš získať za povedzme 1, 2, 3%. Dneska sa bavíme skôr o nejakých 5-6% pri požičkách v eurách. Pri dolároch je to pokojne okolo 8 až 12%. Tá požička od brokera, ten margin bol historicky skôr využívaný na nejaké krátkodobejšie špekulácie. Čiže dajme tomu, že keď je tá úroková sadzba je 1% mesačne, povedzme zjednodušene 12% ročne, čo mnoho brokerov takéto sadzby ponúka svojim klientom, tak pokiaľ máš ty ako investor nejaké očakávanie, že investuješ do konkrétnej spoločnosti a očakávaš dobré kvartálne výsledky, kupuješ Nvidiu, Meta, Facebook alebo čokoľvek, tak si povieš, že na ten jeden mesiac za percento si požičiaš, lebo očakávaš naraz o 3, 4, 5%. Ale už to nie je vhodné na nejaké dlhodobé držanie, kedy by si požičala povedzme desiatky tisíc eur alebo dolárov a nechala ten dlh dlhodobo bežať, lebo tie nožnice medzi tou cenou financovania a tým očakávaným výnosom by boli nulové, záporné alebo príliš nízke. Dobre, ale pri špekulovaní teda by si... Takto, pri špekulovaní by som odporúčal nešpekulovať, akože to je úplne iná debata. Ľudia, alebo väčšina investorov, ktorá využíva pákový efekt pri investovaní, prerába peniaze, lebo ho používajú presne na takéto individuálne tituly, akcie a skôr akože krátkodobé špekulácie, ktoré sa nevyplácajú nielenže profesionálom, ale určite nie drobným retailovým investorom, takže špekulovať by som neodporúčal. Dobre, ak máš nejakú skúsenosť s investovaním na paku, alebo... Žiaľ áno. Ja som jeden ten zárez v tej štatistike, ktorý potom vlastne prerobil na takýchto špekuláciách peniaze samozrejme. Čiže okrem tej požičky od brokera máme potom na finančných trhoch mnoho nástrojov, ktoré majú tú páku v sebe vstávanú. Čiže, aby som dal takú dlhšiu odpoveď, čiže nemusíš si len nutne požičiavať od brokera a môžeš si kúpiť nejaké pákové ETF-ko. Čiže my ako dlhodobí investori sa bavíme o tom, že máme dynamicky nastavené portfólio a nakupujeme nejaký košík akcií, povedzme index S&P 500. Keď sa tento index hodnotí o 10%, tak tvoj výnos ako investora je 10% minus nejaké poplatky a transakčné náklady. Na trhu si vieš bežne kúpiť dvoj- alebo trojpákové ETF-ka,
ktoré sa snažia alebo trojnásobne kopírovať rast toho indexu. Čiže keby matematicky zjednodušene index vstúpol 10%, tak ty môžeš mať výnos 20%. Ale samozrejme aj stratu, pokiaľ akože nebude nejaký pozitívny rok. Čiže máme tu aj nejaké pákové ETF, máme tu CFDčka, nejaké deriváty, máme tu Forex, kde vieš špekulovať na vývoj menových párov, komodít alebo aj indexov, pokojne s pákou 1:20, 1:30. Podľa toho vlastne s čím obchoduješ, takže 3% pohyb smerom v tvoj prospech môže znásobiť svoj účet a smerom dolu vymazať. Ja mám skúsenosť so všetkým z týchto nástrojov. Aj by ma sklamalo, keby si nemal. Aj mňa by to asi, akože niektoré lekcie sa človek naučí iba na vlastnej koži, že je pekné o tom čítať, ale proste vždy ľudia veria, že ja budem tá výnimka, ktorej to proste vyjde a mám nejaký vhľad do toho, ako sa budú vyvíjať konkrétne akcie alebo nejaká komodita, nejaký index. Takže moja skúsenosť je akože negatívna zatiaľ s pákovým obchodovaním. Doslova. Ale ako dobre, keby si mal možnosť možno ešte nejako rozumne využiť páku pri dlhodobom investovaní, to by si zvážil? S tým, čo viem teraz, áno. Ale ja som s ňou nepracoval akože rozumne. Čiže požičoval som si na investíciu do konkrétneho titulu, ktorý, akože každá konkrétna akcia, to je jedno, či kupuješ, ja neviem, proste ten Facebook, Metu, alebo nejakú technologickú akciu, alebo nejakého ťažiara, čokoľvek. A v druhej väčšine prípadov je volatilnejšia aj smerom nahor, aj smerom nadol, je proste kolíše viacej ako celkový akciový index. A keď do toho zapojíš tú páku, tak v nejakom momente ten broker môže uzatvoriť tvoj účet, buď jednoducho doplníš peniaze, aby on mal zabezpečenú tú svoju požičku, ale proste pri veľkom výkyve prídeš o tie peniaze. A pokiaľ využiješ na takýto typ investovania široko diverzifikované portfólio, máš dajme tomu ten nejaký balík mix globálnych akcií, tisícky akcií z celého sveta, kde vieš predpokladať na základe nejakej histórie, že aj v tých najväčších prepadoch, neviem, COVID 35%, veľká finančná kríza 50-55%, splasnutie dotkom bubliny okolo 50%. Keď s takýmto výkyvom vieš rozumne kalkulovať a nepreženieš to s tou pákou, to neznamená, že máš si požičať 100% voči tvojmu vlastnému portfóliu, to môže byť páka na úrovni 20, 30, 40, možno 50% v určitom momente pri poklesoch, tak s takýmto typom požičky vieš dlhodobo existovať a vieš ho zapojiť do toho dlhodobého investovania a získať vďaka tomu niekoľko percentuálnych bodov navyše k tomu dlhodobému výnosu, čo fakticky môže zdvojnásobiť ten tvoj výsledok po 20-30 rokoch investovania. Ale treba to robiť rozumne, akože nie tak, ako som to robil ja, ale inteligentnejšie. Dobre, budeme radi aj za vaše reakcie, či máte skúsenosti s investovaním na páku a akú. A ak ešte neodoberáte kanál, tak a nechcete zmeškať takéto videá, tak odoberajte a nešpekulujte. Nešpekulujte. Ahojte. Ahojte.